Správy televízie Severka. S cieľom rozvoja dobrovoľnej a komunitnej činnosti mládeže a dospelých ohlásil Žilinský samosprávny kraj Rok dobrovoľníctva. Trvať bude do februára 2022. Dobrovoľnícke aktivity bude koordinovať sekcia pre mládež Žilinského samosprávneho kraja. Prvým projektom, ktorý dnes chceme odštartovať v rámci aktivity Roku dobrovoľníctva, sú dobropoukážky, teda dopravné karty pre dlhodobých dobrovoľníkov. Žilinský samosprávny kraj v spolupráci a s prispením dopravcov Arriva a SAD Žilina rozhodla podporiť dobrovoľníkov, hlavne tých, ktorí sa dlhodobo angažujú v nejakej dobrovoľníckej službe. Na základe dobropoukážky, ktorá bude distribuovaná sekciou pre mládež, bude distribuovaná priamo overeným organizáciám, s ktorými pracujú dobrovoľníci, budú mať nárok na dopravný kredit v hodnote 20 eur a po prípade, kto ešte nemá, tak kartu aj vydáme. Na tejto aktivite sa finančne spolupodieľajú práve dopravcovia. Hodnota poukážky je 20 eur, 10 eur hradí dopravca, 10 eur Žilinský samosprávny kraj. Na dobropoukážku má nárok ten, kto dobrovoľne odpracoval 100 hodín v priebehu roka a zároveň má zmluvu s dobrovoľníckou organizáciou, ktorá získala značku kvality. Aj takýmto spôsobom sa kraj chce poďakovať všetkým dobrovoľníkom, ktorí teraz nezištne pomáhajú. Je naozaj nevyhnutné v dnešnej dobe si pomáhať, prejavovať nádej a pomoc všetkým tým, ktorí si sami pomôcť nedokážu. Počas roka dobrovoľníctva bude aktivity pripravovať asi 15 organizácií Žilinského kraja. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.